Tam mi zdá, že málo soli si dala. Konkrétne spýtam, dala si tam vegetu? Jednoducho namraté, meso nahádzané na kaši. Trošku by som zahustila omáčku viacej. Riedka omáčka tu kritizovala aj ona mne. No, poďte do mňa. Ak chceš kritizovať za sol, tak návar tak, aby si mala dochutená. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.